Tak všetkých vás pozdravujem z Kisumu. Ja sa volám Tomáš Husniak. Pozdravujem vás z projektu Sv. Filipa Neriho z Kisumu, ako som už povedal. Je to centrum pre deti, pre chalanov od tých 10 do 18 rokov. Centrum funguje už nepretržite od roku 2016, kedy sme dostali licenciu. Máme 6 zamestnancov, sú to sociálni pracovníci, máme pani kuchárku, watchmana, som tu ja. Takisto máme manažera, ktorý má na starosti office a také veci, akože meetingy. Chalanom pomáhame tým, že vlastne náš hlavný bod nášho programu, našej pomoci je edukácia. Tým, že vlastne dávame do školy, to je náš hlavný taký cieľ, aby vlastne chalani získali to základné, čo vlastne k životu potrebuje vzdelanie, aby vedeli písať, či teda aby dostali niečo, aby nejaký papier, ktorý vlastne využijú v živote, aby mali ten život lepší, aby vedeli celú túto Keniu vlastne nejako povzbudiť, nejako zvihnúť, aby mali lepší život. Hej. Tak sme v Kisumu spolu s Tomášom v projekte Sv. Filipa Neriho pre chlapcov z nevýhodného prostredia alebo z vylúčených komunít vo veku od tých 10 do 18 rokov. Tak je to jeden z nosných projektov Vysokej školy Sv. Alžbety v Afrike. Dlhodobo spolupracujeme s Tomášom okolo 10 rokov. Projekt sa vyvíja, chlapci sa striedajú, samozrejme, momentálne je tu 12, Tomáš povedal. Minulý rok, konečne po dlhom čase už sa podarilo zohnať túto budovu, tento domček, ktorý vlastný projekt a môže Tomáš s chlapcami zveľaďovať. Tak sa tešíme, že naozaj tento humanitárny projekt pokračuje a že cítiť ten entuziazm, tú silu, tú vytrvalosť Tomášov a spolu so svojím tímom, ktorí naozaj zdvíhajú týchto znevýhodnených chlapcov a dávajú im šancu do života.